Zdravotných poisťovní by malo byť od januára menej. Dôvodom je spojenie súkromných poisťovní Apollo a Dôvera. Rozhodla o tom finančná skupina Penta ako hlavný akcionár. Rovnaký krok čaká aj štátne poisťovne. Poisťovne Apollo a Dôvera majú takmer 1,5 milióna klientov. Zlúčenie by im malo priniesť lepšie a kvalitnejšie služby. Poistenci si budú môcť vybrať zo širšej ponuky lekárov a pobočiek, ktoré sa objavia aj tam, kde doteraz chýbali. Ak sme niečo my v Dôvere našim poistencom nedávali a Apollo dávalo, tak od 1.1. to dostanú všetci poistenci. Zároveň to prinesie zjednodušenie administratívy ako pre poistencov, tak aj pre poskytovateľov. Ktorí od 1. januára nebudú musieť komunikovať s dvoma poisťovňami. Podmienkou ale je, že spojenie musí odobriť protimonopolný úrad a úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou. Do konca tohto roku obe zdravotné poisťovne fungujú v rámci svojich súčasných mechanizmov a procesov. O názve novovzniknutej poisťovne sa rozhodne až neskôr. Spojenie by malo ušetriť aj prevádzkové náklady. Vedenie Apollo aj Dôvery ale zatiaľ nevedelo povedať, či bude šetriť aj prepúšťaním. Spojiť by sa mali aj štátne Všeobecná zdravotná a Spoločná zdravotná poisťovňa. Na trhu zostane ešte poisťovňa Unión. Poisťovne sľubujú, že klientov by sa táto zmena výrazne dotknúť nemala. Do konca roka môžu používať preukazy oboch poisťovní tak ako doteraz. Andrea Šprochová, televízia Markíza.